A to myslíš vážně teraz? Prikáže ti to? A ne, já se iba pýtam. Tak se radšej nepýtaj, dobré? No, čo sa nemôžem opýtať, tak sa pýtam. Víš, asi kašlíme, ale to je to také zvláštne. A čo veď som nič nepovedala? Ne, je to divné. Ne. Počúvaj ma sem, ty si citlivý. Keby som aj ja mala byť citlivá, tak Maxa v živote nemám. No tak poď sem. Dobrý.